poprosiť o láskavosť. Chcem vás privítať čo najsrdečnejšie v tejto sale a v tejto oslave. Na prvé sväté príjmanie mojich vnukov Romankovi. Chcel by som vám poprať, Romanko, tebe veľa šťastia, zdravia, zelené do ďalšieho života. Vážení hostia, želám vám peknú zábavu. Ďakujem. Všetkým Romankovi na jeho zdravie. Na zdravie. Krstných rodičov,